Zvyčajne aspoň dvakrát do roka býva tzv. Stretnutie majstrov v karate. V sobotu sa zišli v telocvični strednej odbornej školy v Žarnovici, opäť po roku, majstri na tomto pravidelnom stretnutí z celého bývalého žiarskeho okresu. Dneska cvičili tí väčšinou tréneri alebo pretekári bývalí, ktorí už dobrošili nejaký ten stupeň technickej vyspelosti, prvý dan, čo znamená, že je to čierny opasok. Ročník, ak mám povedať presne počítať, tak by som asi išiel do tých 90. rokov a ako prvé stretnutie sa dá povedať, že bolo v Vojici, keď som začal cvičiť so svojím kolegom Mojom. Stretávali sme sa, bola to vlastne taká príprava na sezónu, by som povedal. Potom už keď sme mali pretekárov starších, pretože s tými deťmi sme ešte nezačínali v tých 7-8 rokoch, potom sme už mali starší, tak sme začali robiť také prípravy a dá sa povedať, že to už bolo také stretnutie tých majstrov, nie doslovne, ale pod vedením majstrov. 12 chlapov a jedna žena sa skoro 3 hodiny učili nové techniky tohto bojového umenia. Odozdávame si skúsenosti, na čo sa týka samotného cvičenia, tak dneska sme precvičovali súborné cvičenia kata. Sú to vlastne zostavy, ktoré majú presnú choreografiu, sú vlastne historicky podložené. No a dneska sme sa venovali kata Shisochin a cvičili sme aj aplikácie vlastne, že čo tá kata predstavuje, ako to funguje v praxi. Celé to stretnutie majstrov je nie je o tom, že ideme sa tu pretekať alebo si ideme dokazovať nejaké nové techniky si určovať alebo niečo pretekať v niečom. Skôr je to o tom, aby sme sa stretli, aby sme si odovzdali skúsenosti. To je to najdôležitejšie asi. A mnohí z nás sa už stretávajú s tými majstrami z tej Okinavy a každý majster má niečo, nejaké plusy v niečom. A my to tu vlastne dávame tak dokopy, dá sa povedať, lebo to karate nie je len jedna cesta, je to jedna cesta, ale do tej cesty, môžem to nazvať tak, by som to prirovnal k tej rieke, do ktorej tečú tie potôčiky a nakoniec tá rieka ide ďalej až niekde do mora. Korona kríza zasiahla aj do tohto pravidelného stretávania sa majstrov a v súčasnosti sú radi, že sa vôbec mohli stretnúť aspoň teraz. Žiari, to robíme tak dosť nepravidelne. Toto žarnovické stretnutie je také pravidelné naozaj už neviem koľko rokov, ja osobne som chodil možno 15, tak je to stále v lete. V Žiari tiež sme robievali takú akciu, my sme ju zase robili v zime. Tento rok sme nerobili, lebo však boli tie problémy s koronavírusom, takže sme tento rok nerobili, ale pevne verím, že na budúci rok sa zase stretneme aj v Žiari v zime.